Kúpalisko Rosnička v Dúbravke bolo 29. júna plné ľudí. Tí sa však neprišli len opaľovať a rekreovať, ale hlavne zapojiť sa do skvelej akcie, ktorú spolu s hlavným mestom zorganizovala mestská časť Dúbravka, STARS, a s radosťou sa pripojili aj naša Devínska Nová Ves, Karlová Ves, Devín, Záhorská Bystrica a Labač. Je to nultý ročník, aj to spolupráca hlavného mesta STARSu a Dúbravky. Myšlenka vznikla u nás na úrade u pána vedúceho športového oddelenia, pána Šiatko, poslanca, pána Bohunského, v spolupráci s pani Zatevičovou, či viceprimátorka hlavného mesta. Ja som to odobril, akcia vznikla a myslím, že zapojeme celú Bratislava 4, čo okrem Dubravky, to má Devínska, Karlovka, Záhorská, Devín. A som veľmi rád, že tá akcia je, funguje, a som rád, že prišli starostovia, aj len starostovia, ale aj občania, zaplávací, a nový rekord snoviť. O tento rekord je prvý a každý rok sme obnovovať a zlepšovať ten rekord, aby bolo čo viac plavcov každý rok. Na splnenie rekordu ste potrebovali plavky a ešte ste museli splňať túto podmienku. Jediná podmienka je, aby vedel človek plávať, hej. Jedna podmienka vie plávať, môže ísť 50 metrov odpláva, dostane odznak medailu a nakoniec je vylosovanie, tournamentka alebo celoročná sezóna vstupenka na kúpaliska zadarmo. Akcia sa počas 0. ročníka tešila veľkému záujmu. Prišlo 248 plavcov, najviac, a to až 169 práve z Dúbravky. Na tejto akcii sa mesto spolupodiela hlavne tak, že keďže kúpaliska všetky spadajú pod našu správu telových zariadení, pod STARS, tak spolupodielame sa spôsobom, že dneska všetci plavci, ktorí si dneska odplávajú plavecký maratón, tak majú vstup zadarmo. Čiže odplávajú si 50 metrov, môžu tu celý deň fungovať zadarmo. Dali sme aj vstupenky voľné, celosezónne alebo 10-dňové do tombole, ktoré budú môcť plavci, ktorí sa zúčastnia maratónu, potom získať v tombole. Podľa mňa treba takéto aktivity podporovať čo najviac a budeme určite vymýšľať aj ďalšie, aby sa ľudia takto mobilizovali a po tých dvoch rokoch nešťastného covidu, aby mali možnosť byť čo najviac v prírode, športovať a zabaviť sa. Starostovia mestských častí sa ako správni športovci zúčastnili maratónu osobne, teda priamo vo vode. Ja som sa na to úprimne tešil pri tomto teple, že sa troška osviežím, ovlažím, rozhýbem, aby sme zvládli tento ďalší náročný deň pred letom. To minimum, čo môžeme urobiť pre takúto dobrú akciu, je odštartovať ju a zúčastniť sa na nej aj v bazéne. Čo som veľmi rád, tak sa zapojili obyvateľia Devínskej Novej Vsi celkom hojne. A ja by som však vyzdvihol kolegov z miestneho úradu, ktorí sa zorganizovali a dnes teda budú hájiť znak a farby Devínskej priamo vo vode. Podobne ako starosta Devínskej bol na tom aj starosta Záhorskej Bystrice, ktorý si svoju 50-ku tiež poctivo odplával. Plavecký maratón, ktorý zorganizovala mestská časť Dúbravka, úžasná vec. Je to vlastne také otvorenie tejto letnej sezóny v rámci Bratislavy. Mestské časti Bratislava 4 sa spojili a vieme si to naozaj, ak sa povie, rozdať vo vode, tak ako spolupracujeme v rámci rozvoju Bratislavy, tak tu si trošičku zasúťažíme. Výborná idea, mladí ľudia, mnohí, možno niektorí prvýkrát zaplavujú tú 50-ku naplno, čo je výborná motivácia, aj taký challenge aj pre mňa, musím sa priznať, to bolo po dlhej dobe prvýkrát 50-ka, aj som bol celkom rád, že to vyšlo kraulom, takže super akcia, výborná atmosféra, krásne počasie, začíname krásne leto. Aj takéto spojenie hodnotili starostovia 4. obvodu veľmi pozitívne a tešia sa na ďalší ročník maratónu.